Ahoj deti, ja som Ela. Naučím vás toho veľa. Máte radi ovocie? Sladučké a šťavnaté. Ktoré poznáš, ktoré nie? My to spolu zvládneme. Zahryznem do jablčka. Dala mi ho mamička. Najradšej mám jablčko, nastrúhané s mrkvičkou. Je to jablko. Naplním si brúško jednou sladkou hruškou. Je to hruška. Máš červené náušničky? Jaj, veď sú to čerešničky. A tie v miske od babičky sú fialové slivôčky. Buchty s džemom a či guľky, najlepšie sú na to slivky. Čerešne a slivôčky. Mňam červené jahôdky, zjem ich všetky do bodky. Posypané s cukrom zje kamarát Jurko. Sú to jahody. Čo to rastie na kríčku? Poď sem, nastav ručičku. Červené sú, sladučké. Maliny už mám v rúčke. Sú to maliny. Bobulka ku bobuľke, to je hrozno sladunké. Čo nezjeme, bude na mušt. Slinky sa mi zbiehajú už. Mňam, je to hrozno. Marhuľové džemíky ukladáme do skrinky. Naplníme palacinky, najlepšie sú od maminky. Podobné sú broskyne, majú chlopky nevinné. Broskyňový kompótik spestrí každý obedík. Na zemi je ťažká lopta, nebudem ju gúľať z kopca. Je to predsa melón sladký, nezmestí sa do kabelky. Je to melón. Aké sú to vitamínky? Pomaranče, mandarínky, na tanieri od maminky. Najlepší je v čajíku, inak strasie ťa hneď na jazyku. Je to citrón žltý, on je strašne kyslý. Je to citrón. Čože to v tom koši máš? Jej, veď je to ananás. Ako taká veľká šiška. Obzri si ho pekne zblízka. Je to ananás. Aha, deti, poznáte ich? Žlté sladké banány dajú nás hneď do formy. Čože sú to za chlpáče? Možno sú to myšky dáke. Je to kiwi strapaté. Vo vnútri je šťavnaté. Je to kiwi. Už ich deti poznáte? Sladučké a šťavnaté. Pomaranče, jahody, slivky, hrušky, maliny, jablčka či mandarínky. Všetko sú to vitamínky. Už to viem. Vitamínky všetky zjem.